močí v zelenej tráve. Žiadna ženská na obzore. Hip, hop, hip, hop, hop. Ja asi som cvok. A čo sa stane, keď tu počkám chvíľku? Na nejakú dámu z New Yorku? Ja nie som Angličan, ja som len obyčajný Somsenčan. OK, hip, Somsenčan. Čakám na tú chlpatú, peknú dámu, čo povie, žerem ťa, ham, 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 ha, ha, ha. To je ona, to je môj sen. O tej som sníval celúčký deň. Tanec lásky jej predvediem, veď je hrdská, má šarm, má temperament. Ona je krásna, ja nedýcham, ja nežijem. Toto sa mi snívalo týždeň, dva, možno aj mesiac, možno aj rok. Ja som blázon, ja som cvok, ja som jogi, haf, haf, haf. Som pes sultán, chcem svoj harem. Holka zlatá, len máš to žiť 3 metre. Nechce ma, bosorka stará. Haf, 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 idem preč.